Pyramídy. Po celej planéte ich boli objavené stovky. Stoja osamotené v horúcom piesku púšte. Skryté v tropických pralesoch, tiché a tajomné. Dávno po tom, čo boli postavené, stále nás ohromujú a inšpirujú. Ale predovšetkým zostávajú pyramídy zdrojom veľkých záhad. Aké sú tajomstvá pyramíd? Tajomstvá pyramíd. Pyramídy majú mnoho záhadných a ohromujúcich vlastností, ale najmarkantnejšia je nepochybne ich veľkosť. A žiadne pyramídy nie sú impozantnejšie než veľké pyramídy v Egypte. Stoja na okraji Gízskej plošiny, iba niekoľko metrov od rozširujúcich sa predmestí Káhiry. Pozostávajú z viac ako 2 miliónov kamenných kvádrov. Každý kváder bol uložený s pozoruhodnou presnosťou. Výsledok je práve taký metúci ako ohromujúci. Pyramídy sú magické a mysteriózne. Ich kúzlo sa dotkne vášho srdca. A keď sa to stane, potom začnete premýšľať o tom, kto ich postavil a ako. Veľkosť pyramíd prekračovala všetky medze fantázie po celé tisícročia. Staroveké legendy rozprávajú o civilizácii gigantických staviteľov. Moderné legendy rozprávajú o rase superinteligentných konštruktérov, stratených v civilizáciách či dokonca mimozemšťanoch. Zahi Habas robí vykopávky na náhornej plošine v Gize a hľadá odpovede presne na tieto otázky. Po 11 rokov vykopávok si myslí, že našiel pozostatky civilizácie, ktorá pyramídy postavila. Tieto kostry sme našli na pohrebisku necelý kilometer od pyramíd. Bolo to pohrebisko pri tábore stavebných robotníkov. Našli sme pekáreň, kde sa piekol chlieb a miesto, kde sa triedili solené ryby a preto to nazývame robotnícka osada. Neboli to ľudia, ktorí by prišli z vesmíru. Neboli to žiadni obry. Boli to ľudia, ako sme my. Ale ako presne sa títo obyčajní Egypťania rozhodli stavať pyramídy? Kamene boli vyťažené zo samotnej náhornej plošiny v Gíze. Zvyšok to je krv, pot a slzy. Doktor Havas vypočítal, že 20 000 mužov zadelených do pracovných tímov mohlo ťahať kamenné bloky na saniach a po rampách, ktoré obklopovali rastúcu pyramídu. Stavba mohla trvať takých 30 rokov. V starovekom Egypte sa na stavbe pyramídy podieľala každá domácnosť, tým, že posielala pracovnú silu, potraviny, obilie a to všetko, aby pomohli svojmu kráľovi postaviť pyramídu. Priemerný robotník tu začal pracovať ešte ako tínedžér a za nasledujúcich 20 rokov premiestnil také 3-4 tisícky tón. Všetky kostry mužov i žien mali na chrbtici známky preťaženia, pretože všetci nosili ťažké náklady. Bola to aj nebezpečná práca. Zranenia boli veľmi časté, ale máme tu dôkazy o lekárskej starostlivosti, dokonca o amputáciách. Zistili sme, že mali aj lekárskú pohotovosť, lekárov na stavenisku, ktorí pomáhali v prípade úrazov.
Zistili sme, že niektorí po zlomenine či inom úraze nohy žili ešte 14 rokov. Ale ako sa starovekí Egypťania naučili stavať s takou veľkou presnosťou? Veľká pyramída, korunovaná zlatým štítom, bola postavená pre kráľa Cheopsa v roku 2500 pred našim letopočtom. Ale Cheops mal výhodu viac ako 100-ročných skúseností. Len 16 kilometrov na juh od Gizy leží Saqqara, ďalší komplex pyramíd. Toto sú tie prvé pyramídy. Ústrednou je stupňovitá pyramída kráľa Džosera. Postavili ju 100 rokov pred veľkou Cheopsovou pyramídou. Bol to taký prototyp. Ale boli aj ďalšie. Osem kilometrov ďalej na juh Dašure leží druhý prototyp, skosená pyramída polovičnej veľkosti oproti Veľkej pyramíde. Postavili ju o 50 rokov neskôr a za svoj zvláštny tvar vďačí chybe architekta kráľa Sneferu. V polovici stavby si uvedomil, že uhol stien pyramídy by ju robil nestabilnou. O niečo ďalej Sneferuov architekt urobil ďalší pokus. Výsledkom bola Červená pyramída, prvá pravá pyramída v dejinách. Dosahuje 2/3 veľkosti Cheopsovej pyramídy. Toto majstrovské dielo postavil o viac ako jednu generáciu neskôr Sneferuov syn, kráľ Cheops. Pyramídový tvar sa stal takým populárnym, že za nasledujúcich 1000 rokov sa postavilo ďalších 100 menších pyramíd. Všetky boli vyplienené lupičmi a vetrom, ale zvyšky ešte stále nájdete v pustej púšti. Toto je najväčšia koncentrácia pyramíd na svete. Nachádza sa 1300 km na juh od Káhiry, v dnešnom Sudáne. Pred 2500 rokov tu ležala Núbia, Africké kráľovstvo. V 7. storočí pred našim letopočtom vládli dokonca 100 rokov aj Egyptu. Tak ako dnešní Sudánci, aj Núbíci žili pri rieke Níl. A tak ako starovekí Egypťania, aj oni svoje pyramídy stavali na okraji púšte. Ale Núbíci postavili viac ako 180 pyramíd, teda dvakrát toľko ako Egypťania. Sú oveľa menšie, v priemere sú vysoké 150 až 300 metrov a sklon ich stien je oveľa strmší. Vykopávky pri núbijských pyramídach na začiatku tohoto storočia sa ukázali byť veľmi dôležité pri chápaní účelu egyptských pyramíd. Egyptológovia predpokladajú, že pyramídy sa stavali ako hrobky pre faraónov. Avšak nemali žiaden dôkaz. Egyptské pyramídy boli totiž vylúpené už v staroveku. Zopár objavených kráľovských múmií, ako napríklad Tutanchamonová, sa našlo v hrobkách vytesaných v skalách. Avšak núbijské pyramídy priniesli vedcom dôkaz, ktorý potrebovali. Vo vnútri pyramíd na stenách komôr Núbíci maľovali pohrebné scény. Na tejto vidíme múmiu kráľovnej. Bol to dôkaz, že pyramídy boli v skutku gigantickými hrobkami. Prečo však stavali hrobky v tvare pyramíd?
Ani egyptské, ani núbijské pyramídy nepriniesli odpoveď na túto otázku. Avšak neskoršie staroveké civilizácie postavili ešte mnoho pyramíd. Všetky tieto pyramídy sa objavili zhruba v rovnakom čase a možno nám prinesú odpoveď na otázku týkajúcu sa významu pyramídového tvaru. V 2. storočí pred našim letopočtom sa v Číne objavili pahorky pyramídového tvaru. Bolo ich viac ako 100 na planinách západnej Číny. Tieto stavby stavali z hliny a sú o niečo menšie než egyptské pyramídy. Podľa legendy je vraj práve v tejto pochovaný prvý čínsky cisár. Pyramídy sa stavali aj v Strednej Amerike. Medzi 4. a 10. storočím nášho letopočtu Majovia postavili viac ako tucet stupňovitých pyramíd v ceremoniálnych centrách na a v okolí Jukatánskeho polostrova, na území dnešného Mexika, Guatemaly a Hondurasu. Od 1. do 8. storočia nášho letopočtu sa v Teotihuacáne, nedaleko súčasného Mexico City, postavilo viac ako 50 stupňovitých pyramíd. Najväčšia z nich, pyramída Slnka, má výšku 60 metrov. Na prekvapenie je jej základňa rovnaká ako základňa veľkej egyptskej pyramídy. Éra pyramíd dosiahla svoj vrchol s civilizáciou Aztékov. V 15. a 16. storočí nášho letopočtu vybudovali ostrovné mesto Tenochtitlán. Z hlavného mesta Aztékov sa toho zachovalo veľmi málo, ale ruiny vykopané v Mexico City nám odhaľujú, že na vrchole svojej slávy bol aj Tenochtitlán ozdobený niekoľkými veľkými stupňovitými pyramídami. Pyramídy sa dokonca nakrátko objavili aj v Severnej Amerike. V roku 1100 nášho letopočtu nedaleko súčasného mesta St. Louis v Missouri pôvodní obyvatelia Ameriky vybudovali ceremoniálne stupňovité pyramídy. Záhadou však zostáva, ako je možné, že takéto odlišné kultúry prišli na tak podobnú myšlienku. Neexistujú priame dôkazy kontaktu medzi Amerikou a Afrikou po mori. Napriek tomu sa našlo niekoľko dráždivých stôp na Kanárskych ostrovoch nedaleko západného pobrežia Afriky. Tieto stupňovité pyramídy postavili Guančovia, ľudia, ktorí prišli zo severozápadnej Afriky v 1. tisícročí pred naším letopočtom. Možno, že aj Egypťania sa dostali až takto ďaleko. Je však možné, že dosiahli až Ameriku. Deriváty tabaku a kokainu, rastlín, ktoré rastú iba v Amerike, sa našli na plátne, ktorým balili niektoré egyptské múmie. Možno medzi dvoma kontinentami došlo k nejakému minimálnemu kontaktu. Éra pyramíd v Amerike trvala viac ako 1000 rokov. Je možné, že tu nájdeme odpoveď na to, aký význam mal pyramídový tvar? Zápisy Majov a Aztékov nám poskytujú určité stopy. Odhaľujú nám zložitý kalendárny systém, aký v tom čase nemali ani Európania. Všetko nasvedčuje tomu, že vrcholky pyramíd sa používali na pozorovanie oblohy a sledovanie pohybu slnka, mesiaca a hviezd. To však nebola ich jediná funkcia. Na rozdiel od pyramíd v Egypte a v Núbii, pyramídy v Amerike sú vybavené schodmi, ktoré vedú k chrámu na vrchole. A tieto chrámy, hlavne chrámy Aztékov, boli dejiskom hrôzostrašných rituálov. Archeologické nálezy a záznamy španielských dobyvateľov potvrdzujú, že pyramídy boli chrámy zasvetené ľudským obetiam.
Ale pozorovanie hviezd a rituálne obete sa mohli robiť na akejkoľvek plošine. Prečo teda ten tvar pyramídy? Podľa Davida Karaska je kľúčovou črtou mezoamerických pyramíd skutočnosť, že smerujú do oblohy. V egyptskom svete sa pyramídy zväčša využívali ako interiérové pohrebné stavby. Ale v Strednej Amerike boli pyramídy a ceremoniálne centrá v exteriéri. Boli to akési javiská divadlá, kde sa realizoval styk medzi ľuďmi a bohmi. Podľa tohto názoru pyramída umožňovala ľuďom dostať sa bližšie k bohom. Je však možné, že starovekí Egypťania verili, že samotný tvar pyramídy pochádza z nebies. Podľa archeológov táto nebeská pyramída inšpirovala starovekých Egypťanov k tomu, aby videli pozemskú pyramídu ako najnižší stupienok faraónových schodov do neba. Aj keď ich veľkosť a tvar sú pozoruhodné, pyramídy majú mnoho ďalších nemenej záhadných prvkov a tie celú záhadu ešte zväčšujú. Vo vnútri pyramíd výskumníci objavili tunely. Niektoré z nich viedli do tajných komôr a iné zdanlivo nikam. Vo veľkej egyptskej pyramíde sú tunely vedúce do pohrebných komôr orientované severojužným smerom. Z vnútorných komôr však vedú ďalšie menšie šachty. Tieto sú pre egyptológov záhadou už odvtedy, kedy ich pred viac ako storočím objavili. Ďalšie pyramídy majú rovnako záhadné tunely a šachty. V tejto majskej pyramíde v Palenke v Mexiku výskumníci objavili schody vedúce dolu do pohrebnej komory. Všimli si aj úzky tunel vedúci z hrobky na vzduch na vrchole pyramídy. Najviac záujmu a zvedavosti vyvoláva sieť tunelov a šácht vo Veľkej pyramíde. Všeobecne sa predpokladá, že ak by sa podarilo odhaliť hlbšie tajomstvo tejto pyramídy, možno sa podarí odhaliť aj záhady ostatných pyramíd. Robert Bauval, belgický konštruktér a spisovateľ, strávil celé roky snahou dešifrovať význam tunelov vo vnútri Veľkej pyramídy. Podľa jednej z prvých teórií, tieto úzke tunely mohli byť ventilačnými šachtami. Mnohí sa pokúšali nájsť vyústenie týchto šácht, ale tie jednoducho neexistujú. V roku 1872, keď ich objavili, ich zbežne preskúmali a potom aj neskôr v 80. rokoch a nenašlo sa vyústenie. Teda niet pochyb o tom, že nejde o vetracie šachty. Takže aká by mohla byť funkcia týchto vetracích šácht? V pyramídovej hrobke necelých 15 kilometrov vzdialenej sa v nápisoch na stenách našla viac než len stopa. Hrobka patrila kráľovi Tetimu. Vládol 250 rokov po kráľovi Cheopsovi. Steny na jeho hrobke sú pokryté vytesanými hieroglyfmi, známymi ako pyramídové texty. Rozprávajú o rituáli, ktorý oslavoval znovuzrodenie kráľa a jeho stretnutie s Osirisom, bohom smrti a zmrtvých stania. A zdá sa, že akýmsi záhadným spôsobom sa tento rituál týkal hviezd. Toto bola stopa, ktorú výskumníci potrebovali. A v roku 1964 astronómka Virginia Trimblová, vtedy ešte na Bergenskej univerzite v Norsku, urobila svoj prvý objav. Na nočnej oblohe hľadala nejakú jasnú hviezdu, ktorá by mohla byť na predĺženej línii južnej šachty. Bol tu však jeden malý problém. Súčasná nočná obloha je odlišná od oblohy v čase, kedy boli pyramídy postavené.
Je to spôsobené tzv. Precesiou zemskej osy. Striedanie dňa a noci spôsobuje rotácia Zeme okolo osy raz za 24 hodín. Ale samotná os rotuje, aj keď takmer nebadane. Vychyľuje sa každých 26 000 rokov. Výsledkom je, že poloha hviezd na nočnej oblohe sa v čase mení. Virginia Trimblová musela vziať do úvahy aj tieto zmeny. Veľmi skoro sme si uvedomili, že nad týmito južnými šachtami nemohlo byť príliš veľa jasných hviezd. Najpodozrivejšie z nich boli Delta, Epsilon a Zeta Orionis, 3 hviezdy na páse súhvezdia Orion. Po zrátaní času, kedy boli pyramídy postavené, zistilo sa, že južná šachta z kráľovskej hrobky smerovala presne na pás Oriona. Čo bolo také zvláštne na páse Oriona? Podľa pyramídových textov Osiris vraj žil vo hviezdach, konkrétne v súhvezdí Orion. Dôsledky tohoto objavu boli analyzované až o 20 rokov neskôr. Vtedy Robert Bauval rozhodol sa podrobnejšie analyzovať tvar pásu Oriona. Prišiel som v 80. rokoch a zistil som, že formácia týchto troch hviezd, ktoré tvorili pás Oriona, že sú to 3 jasné hviezdy v rade za sebou a že tá najvyššia je posunutá mierne na východ. 2 jasné hviezdy, jedna slabšia na vrchu, mierne posunutá na východ a na prekvapenie dostanete presne rovnaké rozloženie, aké majú pyramídy v Gize. A tak sme objavili jasný vzťah medzi pomníkmi, ktoré dal kráľ postaviť na to, aby sa spojil práve s touto oblasťou na oblohe. Táto teória sa začala označovať ako Orionská korelačná teória. V snahe pochopiť význam tohoto vzťahu začal Bauval brať do úvahy širšie vzťahy v okolí pyramíd. Začal životodarnou tepnou Egypta, riekou Níl. Pozrel sa na to, kde sú pyramídy vo vzťahu k Nílu, uhol, ktorý s ním zvierajú, a porovnal ho s pozíciou pásu Oriona k Mliečnej dráhe. Bauval potom vzal do úvahy aj 2 zostávajúce pyramídy zo 4. dynastie, ktoré boli z nejakého zvláštneho dôvodu postavené niekoľko kilometrov od Gizy. Podľa pôvodného grafity zistil, že prvá z nich pri Abu Ruvaš bola tiež pomenovaná po hviezde. Druhú postavili takmer 5 kilometrov od Gizy pri Zaviet el Arian. Potom sa pozrel na celkový plán. Osiris to bolo súhvezdie Orion, teda Osiris na Zemi reprezentovali pyramídy na a v okolí gízskej plošiny. Starovekí Egypťania sa pokúsili postaviť obraz nebies na Zemi. Vyzbrojený touto teóriou sa mohol Bauval teraz pokúsiť dešifrovať záhadné rituály popísané v pyramídových textoch. Šachty mali astrálne funkcie. Boli zrejme využívané pri ceremóniách, ktoré boli obrazom odchádzajúcej duše kráľa do jeho miesta odpočinku na oblohe medzi hviezdami a bohmi.
Takže zrejme sa tu odohrával akýsi rituál znovu narodenia, z mŕtvych vstania. Predstava pyramídy ako nástroja znovuzrodenia možno osvetlí aj funkciu majskej pyramídy v Palenke. Aj tá má pohrebnú komoru umiestnenú na spodku pyramídy. Vo vnútri archeológovia našli zvyšky kostry s nefritovou maskou. Nefrit bol pre Majov symbol nesmrteľnosti. Úzke šachty vedúce z hrobky do chrámu hore na vrchole nám pripomínajú šachty vo Veľkej pyramíde. Možno mali aj rovnakú funkciu. Vieme, že pyramídy Slnka a Mesiaca v Mexiku boli označované za miesta, kde sa narodili bohovia. A išlo v podstate o to, že v momente smrti sa kráľ stával bohom. Takže ten koncept tam je a nie je to vôbec prekvapujúce. Ako magické zariadenia na odosielanie kráľov do večného života sa pyramídy museli zdať jednoduchým ľuďom jednoducho fantastické. Existuje malá časť ľudí, ktorí aj dnes veria, že mystická moc pripisovaná pyramídám skutočne existuje. Táto viera sa poprvýkrát objavila v 50. rokoch vo východnej Európe, kedy československý rádiokonštruktér vykonal svoje testy s malou pyramídou a žiletkou. Karel Drbal skladoval žiletku pod pyramídou a prehlasoval, že namiesto toho, aby mu žiletka vydržala na 10 až 12 holení, jeho žiletka mu vydržala až 50, niekedy dokonca až 200 holení. Výsledky urobili na československú vládu dojem a v roku 1959 vydali Drbalovi na jeho objav patent. Západní vedci o Drbalové objavy neprejavili veľký záujem a tých niekoľko skúšok, ktoré sa zrealizovali, priniesli zmiešané výsledky. V každom prípade v 70. rokoch Drbalové tvrdenia prilákali pozornosť západnej verejnosti, hlavne príslušníkov náboženského hnutia nového veku. Pyramidológ Gordon Hughes je jedným z nich. Vo svojej dielni v Dorsete vyrába malé kovové pyramídy, ktorými uspokojí neustále väčší počet zákazníkov po celom svete. Hughes tvrdí, že jeho pyramídy dokážu spútať kozmickú energiu a vylepšovať tak kvalitu liekov, vody a potravín. V súčasnosti žijeme vo veľmi toxickom prostredí, takže napríklad ovocie, aby získalo vyššie vibrácie, dávame pod pyramídu. Pyramídy sú akýmisi kozmickými bránami alebo prostriedkom, ktorý sústreďuje energiu práve svojim tvarom. Ani jedno z týchto tvrdení veda zatiaľ nepotvrdila. To však Hughesa a jeho kolegov pyramidológov neodradilo. Naopak, Hughes teraz verí, že geometrické tvary pyramídy samotne rezonujú energiu. Tvrdí, že táto geometria sa dá využiť na stavbu akýchsi hviezdnych brán, konštrukcií, ktoré by vraj mali naladiť myseľ na spirituálne sily. Mala som pocit, že kopa jedu, ktorá bola v tele uskladnená taký dlhý čas, sa naraz uvoľnila. Mala som pocit, ako keby moje energetické pole expandovalo do všetkých smerov. Jednoducho ma to ťahalo a narovnávalo. Podľa názorov stúpencov hnutia Nový vek, Veľká pyramída v Egypte je sama najsilnejšou hviezdnou bránou na Zemi.
Ale aký je názor archeológov, ľudí, ktorí stoja obidvoma nohami pevne na zemi? Doktor Zahi Hawass pracuje na gízskej plošine už viac ako 25 rokov. Mal všemožné príležitosti otestovať údajnú magickú moc pyramíd. Viete, pyramídy nemajú tie sily, ktoré im ľudia pripisujú. Pravia, že ak dáte pod pyramídu kus mesa, nikdy nezhnie. Vždy sa snažím byť otvorený všetkému novému, a tak som doniesol kilogram mesa a polovicu som dal do svojej kancelárie a druhú polovicu do veľkej pyramídy. Po niekoľkých dňoch som zistil, že mäso v pyramíde bolo skazenejšie než mäso v mojej kancelárii. Takže všetká moc pyramíd je iba v ľudskej mysli? Alebo je možné, že sa čiastočne zakladá na realite? Veľká pyramída má množstvo dosiaľ nevysvetlených prvkov, ktoré nechávajú túto otázku otvorenou. Jednou zo zaujímavých skutočností je ich geografická poloha. Zdá sa, že sa nachádzajú v ťažisku kontinentov. Ak by sme masu kontinentov rozdelili na rovnaké štvrtiny, potom by sa najdlhšia východozápadná rovnobežka a najdlhší poludník pretínali presne v jednom bode, v mieste, kde stojí Veľká pyramída. Až tak, že keď komisia v roku 1884 rozhodovala o tom, kade pôjde nultý poludník, tak jeden z návrhov znel, aby to nebolo v Greenwichi, kde je to dnes, ale aby to bolo na mieste Veľkej pyramídy. Či ide o náhodu alebo nie, to nie je jediná zaujímavosť. Po celé storočia sa pyramídy objavovali v miestnych arabských legendách. V posledných rokoch historici začali prenikať do folklóru a objavili veľké množstvo nárážok na skryté komory pod pyramídami. Podľa miestnych tradícií sa môžete v pyramíde stratiť na mnoho dní, ba na celé mesiace, pretože tam existujú podzemné tunely, ktoré vás privedú do labyrintu, ktorého strede je istý zdroj vedomostí, tajných vedomostí. Jediná stopa po labyrinte je tunel vedúci dolu od vchodu do Veľkej pyramídy, ktorý je v hĺbke 27 metrov a tam sa náhle končí. Archeológovia považujú tento tunel za bezvýznamný. Tvrdia, že stavitelia zmenili plány a postavili tunel smerom hore, teda do centra pyramídy. V nedávnej dobe sa znovu oživila myšlienka na skryté tunely, po senzačnom objave v inej pyramíde. V 70. rokoch zavládlo vo svete veľké vzrušenie, keď sa nedaleko Chianu v západnej Číne pod zemou podaril objaviť ohromnú zbierku hlinených vojakov. Boli to sochy vyrobené z hliny a pochované na tomto mieste prvým čínskym cisárom, aby ho chránili na jeho ceste do záhrobia. Boli pochovaní nedaleko od pyramídy, v ktorej sa nachádzal cisárov hrob. Bolo to poprvýkrát, čo sa nedaleko pyramídy objavila podzemná komora. Pozoruhodné však je, že staroveký historik menom Sima Qian, ktorý sa narodil 60 rokov po smrti cisára, túto armádu vojakov popísal. A Sima Qian išiel ešte ďalej. Rozprával o magickom svete pod pyramídou, kde bolo pochované cisárovo telo. Číňania sa ešte nepodujali na vykopávky. Vravia, že čakajú, kým bude k dispozícii technológia, ktorá by umožnila hrobku zakonzervovať. Ale podľa historikov čínskeho náboženstva ich k tomu môže viesť aj iný dôvod. Je tu strach, že keby sa rozhodli vykopať hrobku, duša prvého cisára by sa dostala von. V tom vidia niečo temné a zlé, niečo, čo ich ešte stále ľaká. Nebudú ho rušiť, pretože veria v to,
že ak dajú zlému duchu príležitosť, tak ju využije. Dlhé roky bola výpoveď Sima Qiana o svete pod cisárovou pyramídou považovaná za fantáziu. Ale historici, ktorí študovali staré čínske zdroje, tvrdia, že tento názor sa teraz musí zmeniť. Náš skepticizmus, čo sa týka údajov o luxuse a bohatstve hrobky prvého cisára, musíme znovu prehodnotiť. Ak tam mohla byť tá armáda, tak tam môže byť aj všetko ostatné, čo bolo popísané v dávnych textoch. Môžeme len odhadovať tvar a nádheru podzemného mauzólea prvého cisára. Ale ak má zdroj pravdu, mala by tam byť kópia celého jeho kráľovstva s palácmi, horami, riekami a jazerami, moriami naplnenými ortuťou. Trblietajúci sa povrch ortute by pripomínal hladinu riek, jazier a morí. Celú scénu by mali osvetľovať lampy spaľujúce veľrybý olej, ktoré by mali horieť navždy a pri týchto plameňoch by sa dal vo výške tušiť strop pohrebnej komory so súhvezdiami sperál a drahokamov, ktoré by sa trblietali ako hviezdy na oblohe. Predstava fantastických objavov pod cisárovou pyramídou vzrušovala tých, ktorí premýšľali o tom, čo by mohli nájsť pod pyramídami v Gize. Je možné, že by na tých ľudových rozprávkach predsa len niečo bolo. Legendy dostali nedávno nečakanú podporu vďaka reťazi udalostí, ktoré sa spustili pred 60 rokmi na Virgínskej pláži na východnom pobreží Ameriky. Tu sa nachádza výskumný inštitút, ktorý presadzuje učenie Edgara Seysa, kresťanského guru, ktorý žil v rokoch 1877 až 1945. Seyss dokázal podľa ľubovôle upadnúť do hypnotického tranzu. Jeho sekretárka mu potom dávala otázky z verejnosti týkajúce sa zdravia, života a smrti. Seyss odpovedal veštbami a predpoveďami, ktoré sa doslovne zaznamenávali. V roku 1932 sa Seyseho spýtali na význam egyptských pyramíd. Odpovedal, že pod Gízskou plošinou sa nachádza komora, ktorú nazval sálou dokumentov. Táto sála dokumentov bola podľa neho skladiskom starovekých vedomostí a múdrostí, ktoré sem uložili stavitelia pyramíd. Iba málo ľudí mimo jeho nasledovníkov si túto predpoveď všimlo, až donedávna. Všetkých teraz láka jedna podrobnosť, ktorú spomenul. Vo svojej veštbe týkajúcej sa pyramíd spomína, že boli postavené okolo roku 10 500 pred našim letopočtom. To znamená 8000 rokov pred všeobecne uznávaným časom, ale je to dátum, ktorý sa objavil aj vo výsledkoch nedávnych vedeckých výskumov v Gize. Keď Robert Bauval pozoroval vzťahy medzi pásom Oriona a postavením pyramíd v Gize, urobil ďalší objav. Vzhľadom na vychýlenie zemskej osy sa pozícia súhvezdia Orion na oblohe mení v cykle trvajúcom 26 000 rokov. Jeho najnižšia poloha na horizonte mala pre starých Egypťanov zvláštny význam. Znamenala začiatok času, moment, kedy sa narodil boh Osiris, symbolizovaný súhvezdím Orion. Keď Bauval skontroloval, kedy bolo súhvezdie Orion na najnižšom bode nad horizontom, bol ohromený. Bolo to v roku 10 500 pred našim letopočtom, teda v čase, ktorý predpovedal Seyss. Je to jedna z tých pozoruhodných náhod.
alebo zhôd okolností. Viete, keď sme analyzovali význam tohoto miesta, došli sme k tomu istému názoru. Nie je na mne, aby som posudzoval, či je tá predpoveď pravdivá, alebo nie, ale musíme uznať, že je to skutočne podivná zhoda náhod. Tieto výsledky prilákali do Gizy vedcov, ktorí sa pokúšajú nájsť podzemné komory predpovedané Seisom. Prvotné radarové prieskumy zistili v skale pod Svingou určité anomálie. Nasvedčujú na prítomnosť dutín. Všetky jednotlivé dutiny sa zdajú byť prepojené. Ale pod Svingou sa ešte nekopalo, takže nie je možné určiť, či ide o prirodzené alebo umelé dutiny. Niektorí výskumníci, ktorých opantalo vzrušenie, čakajú, že tu objavia niečo významné. Archeológovia, ako je doktor Havas, však zostávajú skeptickí. Vraví sa, že do konca roku 2000 sa objavia dôkazy o stratenej civilizácii a ak nie, bude to trvať roky a roky. Podľa mňa je Cheopsova pyramída najlepším psychiatrom na svete. Je dobrá na každého, kto má problém, kto sa spojí s pyramídou, kto bude meditovať, budú o tom hovoriť a preto si myslím, že kúzlo pyramídy bude večné. Nikdy sa nestratí. Of the pyramid will continue all the time. It will never stop. Je teda moc pyramídy v našej mysli tak, ako to tvrdia skeptici? Možno, ale možno nie tak, ako si to myslia. Existujú náznaky, že fascinácia pyramídami môže mať hlboké psychologické korene. Paríž. Uprostred mesta dokonalá sklenená pyramída zdobí vchod do múzea v Louvre. Pyramída v Louvre sa stala predmetom diskusí hneď po jej dokončení v roku 1989. Kritici ju zatracovali ako divnú a nevhodnú voľbu. Tvrdili, že pyramída je cudzia, zrodená v starovekej kultúre, ktorá je dávno preč. Nemá miesta v klasickom francúzskom prostredí na panovníckom dvore Ľudovíta XIV. Pyramída v Louvre bola obraňovaná ako veľmi praktické riešenie, ako najlepší spôsob, ako zabezpečiť dostatok svetla v centrálnom vchode. Ale možno aj tu išlo o niečo viac. Podľa zástupov, ktoré teraz prichádzajú do Louvru, je jasné, že aj samotná pyramída sa stala súčasťou atrakcie. Veľmi zvláštne je, že odkedy tu tá pyramída stojí, niektorí ľudia sem prichádzajú a len tak posedávajú. Láka ich sem symbol. Ten symbol má dôležitý vplyv na podvedomej úrovni. Výsledky štúdia symbolizmu pyramíd v minulosti nasvedčujú, že pyramídy sa znovu a znovu používali ako symboly hlbokých tajomstiev života. Z času na čas prídeme na niečo, čo sa nám pozrie do očí. My stojíme pred tým a vieme, že je to obklopené záhadami. Žiada si otázky, žiada si hľadanie odpovedí. Pozeráme sa na ne a chceli by sme vedieť, či tým, že pochopíme tieto pyramídy, pochopíme aj niečo väčšie, o božskej podstate pozemského života. Takže možno je moc pyramíd nakoniec skutočná, ale nie ako kanál pre astrálne či podzemné energie. Apelujú na nás svojou mocou osloviť dušu. A možno, že architekti, ktorí tieto pyramídy navrhli, to vedeli. Prečo inak by stavali takéto ohromné stavby, ak nie preto, aby ohromili starých Egypťanov, aby ich presvedčili o tajomnej moci pyramíd znovu navrátiť faraónovi život?
Iróniou osudu je, že sa im to podarilo tak dobre, že ľudia sú stále priťahovaní k tajomstvám pyramíd. Láka vás to na výpravnú cestu. Láka vás to vstúpiť do systému učenia. A v konečnom dôsledku, ak to dotiahnete až do konca, dostanete sa do systému viery, ktorý tu je reprezentovaný. Aj keď sú už kňazi dávno preč, symbol je stále aktívny a mocný. Pyramídy. To sú tie najtrvalejšie pomníky, aké človek kedy vybudoval. Nikdy však nezistíme, či starovekí kňazi zamýšľali zlákať budúce generácie do svojho kultu. Je to jedna z mnohých záhad, ktoré zostávajú pochované v pyramídach.